Čo to mám kurva v ruke? Pozri sa. Ja mám v ruke skurvený papier. Mám niekoho zabiť papierom. To je pekná pičovina. Dobre, kde mám ťahač? Teda vozík. Či čo to kurva je? Dám to ľudia bez nehody. Bez nehody. Haló? Nabúral si? 400 € ďalších, dobre? No zabudni. Zabudni. To ti nezaplatím isto. Debil. Nejaký retard, že nám ide 70 a najebal mi do oného, do koča, či čo to je, do voza. Nie! Prosím! Žijem? Aho? Ľudia, najrýchlejší trak na svete mám. Pozri, jak idem, jak loď, pozor! Nie! Pomoc! Pomoc! Prosím, uhni! Kurva. Kámo, si OK? Si OK? Hej, si OK? Ty prijebaný! Hen ten isto najebaný, chlap, si povedal to do piče, že pri policajti. Hen ten isto najebaný, pozri, čo tam robí s tým autom. Horím, pomoc! Pozor! Jazyk, chyť ma! Pekne. Skat! Prosím! 0! 0? Čo to kurva? Traja sú tu, alebo 4. Jeden! To nie, Adam, to nie, prosím! 0! Ty kokot, mňa pália oči! 0! Nie, prosím, teraz nie! Prosím, ja ťa zajmem do vidličkou skurvenou! Zajmem ho s tou vidličkou skurvenou!